OK, ľudia, vítajte v mojej prvej sérii, čo som začal. A táto séria bude o postavení domčeku, čo som už splnil aj v kamera. A áno, toto všetko som získal v prežití, ako vy vidíte. Áno, toto je už celkom pekná séria, ale ja chcem ešte niečo urobiť, ľudia. Ja som plánoval si postaviť domček a nájsť aj nejakú pyramídu. A vy viete, čo je pyramída, tešíte sa. Lebo hej, takže hej. A tak si ju pomôžem nejako nájsť, lebo tam je púšť. Takže uvidím vás, kým tú pyramídu nájdem. OK, ľudia, vy neuveríte, už som to našiel konečne. Takže poďme skočiť dole, pap. A teraz poďme na to. Nepadni. Inak by sa to tam dole aktivovalo. Smutne. Toto už môže padnúť. Ale ľudia, toto je môj prvýkrát, čo som tu. Fakt, lebo ja som to ani jedenkrát nebol, ale ako som videl v YouTube Shorts, že vraj tam má byť nejaké TNTčko, ale že vraj v tých tam českách môžu byť aj diamanty. Môžu a nemusia. Ale bojím sa, že ja to sa aktivujem nechtiac. A proste bude game over. Ne. Choď. Akože fakt, ja. Toto je tu môj prvý raz, čo som tu v prežití. Takže ak chcem aj prežiť. Čo je toto? Pádu piera. Ja si... Počkať, ja chcem aj... Ja moc vám nechcem prezradzať, ale ja vám chcem prezradiť pre časť 2, ja by si chcel mať aj... Viete čo? Psa. Takže hej, ja budem potrebovať veľa kostí, hlavne. Takže ľudia, ja viem, že v tomto nemusia byť diamanty, ale že tu nemusia byť diamanty, čo tu ani neboli. Sice to vôbec nevadí. Smaragd, toto je celkom pekné, keď sa vrátim domov. Počkať. Ja som a teraz sa zase budeme musieť taverovať hore. Alebo proste môžeme použiť moju metódu. Čo je, že si zoberieme Počkať. Keď ja pôjdem preč z tej dediny, zoberiem si aj tieto TNTčka rovno. Rovno, aj keď som tu, tak si zoberiem tieto TNTčka, no. A utekol som ľahko. Počkajte. Ja by som ešte si aj zobral tieto čestky. Aj s tým, čo ja nepotrebujem, ale ja chcem tieto čestky. Muhahaha. Ešte tu mám. A zoberiem si všetko z týchto čestiek a hlavne to vyhodím aj do lávy. Takže hej, už máme pár vecí. A teraz poďme nejako získať domov, hlavne. Lebo ak ste nevideli moje súradnice, tak to je celkom ďaleká cesta domov. Smutne. Takže, počkaj, kde je exit? What the hell? What? No, asi pôjdeme touto cestou. Huja. Bruh. No. Kamo. Akože fakt. Takže asi sem môžeme skočiť. Yes, sir. A potom to asi môžeme nejako prenosiť tam. Aby som to mal len tak, nejako takto. A potom bap. Skoro. A teraz bap. Nejako sa... No. Yes, let's go. Sme von. A aby som sa už nepadol, tak tieto vecičky zakrieme. Yes, a už konečne ideme von. Misia splnená pre dneska. Iba pre dneska, lebo ja budem robiť tieto epizódy
až do dňa navždy. Až kým nezomriem. Čo ja dúfam, že ja budem mať dosť trpezlivosti, lebo asi na deň 100 chcem zabiť toho draka, ak sa môžem nejako dostať von. Ako ja vôbec zabijem Ender draka, ak ja sa ani neviem dostať von z pyramídy. Ale ja som ešte nikdy nebítol draka, lebo hej je end boss. A ja hlavne Minecraftových bossov moc nemám rád, lebo sú príliš ťažké na zabitie. Áno, v tejto hre sa zabíja. Takže to celkom nevadí. Konečne tu je Emergency Escape. A teraz ako to cestou bolo? Už si ani nepamätám. Sa mi zdá, že to bolo asi toto cestou. Hej, takže vás uvidíme, kým tam ešte budem. Hej, skipnem vás tam zase. OK, ľudia, už sme pomaličky aj tu. Naspäť. Konečne. A hej, sa celkom teším. A hej, už sme náš goal splnili. A teraz, ako sa A teraz, kde si dám tieto čestky, no. Viete, čo mám lepší nápad? Asi si ich dám sem hore, no. Lebo ja viem, že villageri sa sem nemôžu dostať. No takže hej, dúfam, že sa vám toto video páčilo. A hej, ešte mám posledný jeden gól, čo je získať zlaté jabka, čo je už veľmi, veľmi ľahké, lebo mám už aj železo a teraz. Počkať, nehovorte mi, že ja potrebujem celé zlaté jablko. Kámo, joj, tak to asi získame v ďalšej sérii. Áno, už som bol v tej pyramíde pre 30 kvadrilión hodín. A hej, toto je všetko, čo som tu dostal, no. Čo si asi dám do tých čestiek, čo sú tam hore. Už sme tu hore. A semka si dám všetky veci a uvidím vás v part 2. Čaute ľudia.